Čo sa vyjebalo? Ja neviem, dačo bez nepíchal bez. Do píči, aj, boha. Dokončiť. Dobre. Boha. Čo sa stalo? Nevidím. Neviem. Rozdeľovať. Michal ukazoval, že aby, neviem čo. Nestihol on. Ale nie, tam dačo im záprovalo, už ani nebežal, Ale voda striekala. ale Iba sa vystriekol. Porozdeľovať išla. Miško nestihol zapojiť. Sorry. ešte dačo ukazoval dopredu. Ale to môže dokončiť čo sa je. Máte o tom, to je šport, Hanciaš. Dačo tam, Nie je posledný, prečo? Tak prvý sa obočíta. ale tam im potom vystriekol. A budeme oslavovať, budeme Nič to, chlapci, nič to za to. A ďalej? Nie. O zastávke. Nie, to netreba na nich teraz takto. Jedete. Jedete.